Bratislavská mestská firma Odvoz a likvidácia odpadu plánuje v našom hlavnom meste postaviť najmodernejšiu a najväčšiu kompostáreň na Slovensku. Vybudovať ju chce v mestskej časti Podunajskej Biskupice v susedstve priemyselného areálu Slovnaft. Hlavným zámerom projektu vybudovania kompostárne je zhodnocovanie biologicky rozložiteľného odpadu z územia mesta Bratislava. Keďže biologicky rozložiteľný odpad tvorí 45% z mesového odpadu a mesto Bratislava je povinné ho triediť a nemá na svojom území zariadenie, kde by tento druh odpadu zhodnocovalo, tak mesto sa rozhodlo, že si vybuduje vlastné zariadenie, kam poputuje ten odpad, ktorý je vyzbieraný od obyvateľov a obyvateľiek mesta Bratislava. Lokalitu sme vyberali na základe kritérií, ako sa to robí v podstate aj v zahraničí, nakoľko nám to robili zahraniční experti na vybudovanie takýchto zariadení a vybrali lokalitu, ktorá je vhodná z hľadiska vzdialenosti od obydlí obyvateľov a zároveň aj z hľadiska veľkosti alebo aj mnoho iných rôznych parametrov, ktoré sú dôležité pri vybudovaní takéhoto zariadenia. S výstavbou by sa malo začať v priebehu roka 2023, a to po získaní všetkých povolení na výstavbu. Momentálne prebiehajú procesy posudzovania vplyvov na životné prostredie. Nasledovať bude územné a integrované konanie. Predpokladáme investičné náklady do 10 miliónov eur. Čerpať sa budú predovšetkým zo štrukturálnych fondov Európskej únie v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Máme ambíciu sa zapojiť do aktuálnej výzvy, pričom z týchto fondov predpokladáme čerpať 95% oprávnených nákladov. Túto kompostáreň nazývame ZAZO, zariadenie na aerobné zhodnocovanie odpadu. Príjem odpadu bude prebiehať následovne, najskôr váženie, potom evidencia odpadu. V príjmovej hale sa odpad podrví, zhomogenizuje a následne uloží do kompostovateľných základok. V týchto základkách bude prebiehať samotný kompostovací, ale aj hygienizačný proces, lebo to, čo túto kompostárne bude radiť medzi najmodernejšie zariadenie na zhodnocovanie biologicky rozložiteľného odpadu je práve aktívne prevzdušňovanie kompostu a následná extrakcia vzduchu cez práčku a biofilter, čo zabezpečí minimalizáciu negatívnych vplyvov na životné prostredie. Kompostáreň bude spracovávať najmä zelený, biologicky rozložiteľný a kuchynský odpad. Celková sumárna kapacita prevádzky kompostárne predstavuje 48 500 tón ročne v pomere 1:1. Kompostáreň môže mať dva negatívne vplyvy na životné prostredie, a to sú prachové častice, ktoré vznikajú pri prekopávaní kompostu, a zápachové emisie alebo emisie, ktoré vznikajú v samotnom kompostovacom biologickom procese. Obidva tieto faktory sa budeme snažiť maximálne eliminovať tým, že budeme predovšetkým v uzavretom cykle v hale intenzívneho kompostovania, pričom extrahovaný vzduch zo základok bude smerovaný cez práčku a biofilter, a tieto zariadenia nám umožnia eliminovať všetky emisie, aj prachové, aj zápachové, až na úroveň 95%. Aktívne prevzdušňovanie všetkých základok bude prebiehať v monitorovanom a prísne riadenom procese automatizovanom, pričom zabránime najmä vzniku anaerobných procesov, to znamená procesov bez prístupu vzduchu. V týchto anaerobných procesoch vzniká tzv. Metán, ktorý má podstatne väčšie negatívne vplyvy na životné prostredie ako samotné CO2. Pre televíziu Bratislava, Barbora Štecová.